K tejto téme mám dosť čo povedať. Ako človek, ktorý sa bál výšok, začne nakoniec pracovať vo výškach, tak to sa dozvieš v dnešnom videu. Keď som bol menší, a teda vlastne ešte donedávna, som mal strach pozerať sa pod seba, keď som bol len na rozhľadni. Video, ktoré mi naháňalo asi najväčší strach bolo, keď som videl, ako v USA je taká atrakcia, kedy chodíte na skle nad mestom, že vidíte všetko, čo je pod vami. Ja keď som to prvýkrát videl, neskutočne ma zamrazilo. Povedal som, že ja na nič také v živote nepôjdem. A tieto 3 princípy, ktoré vám dneska poviem, pomohli mne, ale môžu pomôcť aj vám. Prvý bod, ktorý mne pomohol, tak je, že som mal motív. Mať motív, prečo chcete skončiť. Keď som bol menší, povedal som, že nikdy nebudem robiť v korporáte. Nemal som vtedy ešte ani skúsenosti z brigád, ale vedel som, že nechcem niekam prísť, sadnúť si tam za počítač a odísť ten čas, aký je určený. Výškové práce, videl som v tom príležitosť, že by sa to mohlo naplniť, toto moje predsavzatie. Môj otco robí na lane a chodil som s ním na také brigádky ešte tam, kde som vlastne nepotreboval to osvedčenie a bola to len práca na nejakej rovnej streche, kde som robiť mohol. Vtedy som si tak nejak uvedomil, že mi nevadí fyzicky pracovať a že to je aj celkom prospešné. Sú dni, kedy môžete skončiť skôr. Nemáte fixný čas, že teraz musím tu sedieť do 5. A v tom som uvidel takú príležitosť. Ma to namotivovalo, že možno by som mohol niečo takéto v budúcnosti robiť aj ja. Dostal som sa do veku, kedy som chcel pomaly začať riešiť aj bývanie. Stále som v tom veku, výškové práce robím niečo cez rok. Chcel som zobrať tak život viacej do svojich rúk, takže som mal taký hnací motor, že áno, zarobím si tam, budú dni, kedy skončím aj skôr. Čiže motív mať ten, ako som spomínal, hnací motor, ktorý vás ženie dopredu za prekonanie tým strachom. Druhá vec, keď sa tak zamyslím, ktorá mi pomohla, tak bola, že som mal niekoho pri sebe, kto bol v danej veci ako doma a rozumel sa tým veciam a vedel, že je to v pohode. Pre mňa to bol, ako som spomínal, môj otec, pretože on na lane už predtým robil. Na začiatku mi extrémne pomohol. Pomáha mi aj doteraz, ale pomohol mi neskutočne, pretože ja som nemal ani šajnu, že ako to funguje, čo robiť a tak ďalej. Povedal mi jednu vetu, ktorá mi utkvela v hlave, že on chce, aby som vydržal, hoci ako to bude ťažké, ale nech vydržím aspoň pol roka. Nemusím to potom robiť, ale mám vydržať aspoň pol roka, aj keď to bude hoci ako ťažké. Normálne vtedy prosil. Začiatok bol brutálne ťažký. Človek, ktorý sa bojí výšok, zrazu ide robiť do lana? Nedáva to zmysel. Ale táto jedna veta od človeka vlastne, ktorý vedel, mal skúsenosti, predáva vám nejaké skúsenosti už z toho oboru alebo z tej situácie, ktorej sa vy bojíte a prešiel si už tým, kde ste teraz vlastne vy, na ktorom bode ste teraz, vám vie povedať aj napríklad takúto vec. Áno, skúsenosti hovoria za neho. Vydrž pol roka. Vydržal som pol roka a po pol roku som sa začal cítiť istejší na tom lane. Rýchly dodatok k tejto veci. Ak máte už takéhoto človeka v tom vašom strachu, dajte preč svoje ego. Je to ťažké, ja to viem, ale dať preč ego a počúvať toho človeka, ktorý predsa len už má niečo odžité v tom, čím si vy prechádzate. To, že vy si myslíte, že to už viete, lebo to robíte už chvíľu, alebo už ho nepotrebujete a tak ďalej. Dajte to preč a počúvajte ho. Pomôže vám to a bude to rýchlejší proces v prekonaní toho, čoho sa bojíte. Príklad, bojím sa testu v škole, bojím sa skúšky. Oslovím niekoho, kto už minulý rok robil tú skúšku a on mi povie, že čo mu pomohlo. Ale vy si poviete, že to nie, to zase akože až tak mi pomáhať nemusíš. Dajte to nabok. On si tým prešiel minulý rok a vie, čo mu pomohlo, vie, na čo sa pripravil, čo ho mohlo zaskočiť. Dajte to ego preč a počúvajte ho. A naozaj ho počúvajte a skúste aplikovať to, čo on spravil. No a po tretie, už som to teda tak načrtol, je to disciplína a pravidelnosť. Časom som si zvykol. Čím viacej som chodil pravidelne do roboty, tým viacej som si zvykol na to, že podo mnou nič nie je, že je podo mnou 20, 30, 40, 50 metrov, 100 metrov, ničoho. Tým, že pravidelne tým strachom budete prechádzať, tak on odíde. On proste zmizne. Čím častejšie a viacej to budete robiť a aplikovať. Ak sa bojíte napríklad osloviť dievča, čím to prekonáte? No tým, že ju oslovíte,
budete sa s ňou rozprávať častejšie. A ak to s týmto dievčatom nevíde, jednoducho už máte nejakú skúsenosť a teraz, ak na budúce to už budete robiť, tak už máte tých pár razov, čo ste sa s niekým rozprávali a pôjde to ľahšie. A aj to oslovenie pôjde ľahšie. Nebudete sa bať, že čo teraz povie. Tá pravidelnosť ten strach dá preč. Ono to nezmizne po prvom raze. Ono to potrebuje čas, ale zmizne to. A dám sem bonusový tip, ktorý mi pomohol a je to dôvera. A teraz myslím to v dvoch určitých smeroch. Tým prvým je, že dôveruješ tým prostriedkom. Ja dôverujem tomu, že to lano je skúšané v nejakých tréningových centrách, že tie karabiny, ktoré ma držia, sú certifikované a dôverujem tomu, že ma to fakt udrží. Keď si zoberieme to dievča, oslovenie nejakého dievčaťa, dôveruješ tomu, že už si to niekedy spravil, alebo čím viacej to teda budeš robiť, tak tým viacej si začneš dôverovať, že som tam viac doma. A druhým takým typom, alebo smerom, ktorým myslím tú dôveru, dôverovať, že Boh to má v rukách, nebojte sa. To je posolstvo, ktoré nám pripomína, že Boh je nad tým všetkým. Náš strach je podradený Bohu. Boh je ten najvyšší a strach je pod ním. Báť sa, alebo strach, je prirodzený pre človeka. To nie je nič zlé, ak sa bojíte. Zlé je, ak vás ten strach úplne zviaže a nebudete nič s tým robiť. A Ježiš, keď mal byť ukrižovaný, tak sa modlil k Bohu, napíšem to zase sem ako v minulom videu. On sa bál, ale zároveň to dal Bohu do jeho rúk a dôveroval tomu, že to, čo sa má stať, je to, čo Boh chce. A je toto správne. Pridám sem ešte jeden môj obľúbený verš. Je to verš, ktorý je pre mňa osobne veľmi silný a je mi blízky, pomohol mi už vo viacerých situáciách v živote. Netreba sa bať zlého, lebo Boh je so mnou. Takže posledné také, čo chcem, aby si zapamätal, báť sa je OK, ale nenechaj, aby ťa ten strach brzdil a využij ho na to, aby z neho vznikol tvoj prospech. Pretože prekonať strach je potom zadosťučinenie, cítime sa lepšie, ale aj to človeka posúva ďalej v živote. Ak ty si mal nejakú takúto skúsenosť, že si sa niekedy v živote bál, napíš do komentáru, čo ti pomohlo. Môže to byť niečo iné, než ja som v tomto videu povedal, boli to moje skúsenosti. Daj like, odber, uvidíme sa na budúce. Čau.